Čaute, moje meno je Maťo a ja vás vítam u ďalšieho videa z hry World of Warcraft, čiže Volko. Dlhšie nebolo, pretože vôbec, ale vôbec som nemal chuť na natáčanie, neviem prečo. No, skôr iba Volka, Walking Dead som stále točil, to ma bavilo. A teraz akurát škrečok pije. A nemám zavreté okno, moment. Tak, už nás nikto nebude vyrušovať. Terajšom videu, alebo pokiaľ som ho tam dal, ste si mohli všimnúť, že už mám 80 level, som to na XP-u hneď. A môžete si všimnúť, keď si to ešte pretočíte, že som to točil 12.9. Čiže tuto hore bolo 12. A teraz je tu 25. Wow. Výborne. No. Tak, jeme niekam. Jeme niekam. Neviem, čo dneska budem robiť, budem improvizovať, že čo zrobím. Questy už nebudeme robiť, to už je trapné. Zasa mi to, lebo mám lagy. Ne, dobre to je. Aha, vidíte frame 45 FPS. Ne, toto chcem. Takže portneme sa do Hearthstone. Nože, portneme sa do Hearthstone. Použijeme Hearthstone na to, aby sme sa dostali do Stormwindu. Hlavné mesto, Aliens. Ja. Yeah. Som zabil teda. No, wow. Neviem, čo budem robiť. Dúfam, že ma to bude baviť aspoň. Keď nie, tak seriem na to. Ale nešek. Počkať, nech sa to načíta, no 1 FPS, výborne. Nice. Dobre, no toto bude trochu frame dropy, lebo tu je viacej ľudí. A neviem, Stormwind mi to vždy seká, no pokiaľ nenatáčam, to je jasné. Aha. Aha, hordiaci, nene. Dobre. Takže máme tu hordiakov. Unknown. Fakt tu máme nože Unknown. Unlocked. Bloody Mary. Jak tu behajú, ne? Môžeme si dať begečko. Skúsime jedno begečko. Tak, skúsime begečko proste. Wow, hneď. Oh, var som gulk. OK. No som ho... Čo? Ja som ho... Robíš si pre... Čo? What? What? Čo? What? Mega ultra what? Ja som hovoril, že si nerobíš srandu, počkaj, jak sa to dáva. Aha, takto. Busný. What? Da. Však keď sú tu vratfulky, čo si myslíš, kámo? Aspoň myslíš, že je to vratful equip, ne? What? Čo? Jak ma dal na ránu nečiť? What? Ja what? Stále what? Jaký to ešte nadával, nie? Že buzný. Lol. No poďte. Ukážte sa, či ste takí dobrí, ako ste. To som len... Drž... Že si nerobíš srandu? Wow. Čo? No neviem, či sa toto oplatí. Ježíš. No na toto ti serem, pokiaľ budem takto prehľať. Ja chcem nové begečko, nové chcem. Aby vás to aj bavilo. Tak, pojedeme sa ešte niekde pozrieť. Štard equip. Oni tu predávajú štard equip. Jaj, takýto. Aha, to takýto. Jaj. Toto by som mohol kúpiť lepší, nie? Počkaj, toto je leather, ale ja by som potreboval mail. Že či majú mail. Počkaj, začneme hlavou. Hlava. Tak. To je mail. Tak, to, budem si to... Nie. No toto predám. Toto som nepotreboval. Inak, tie veci, ktoré mi poslala kamarátka, fanúšička Juka, tak som si dal na seba. Tu. Rukavice som si dal na seba. Stavku to neviem. A potom, ja už si vôbec nepamätám, čo mi hen to poslala. Ďaka, je to celkom fajn. Ak som to už potom zabil a prišeri, nechápal som aj hlavu sa mi za. Neviem, ale ďaka. Tak, budem to dávať... Počkaj, to dám sem. Tak, a tie veci budem dávať tu. Tak. Takže hlavu máme. Da, ďalej sú shouldery, že? Shouldery, nice. Nájdeme si nejaké sexy shouldery. Počkaj, tu sú ešte helmy. Aha, tak shouldery nájdeme najskôr, no.
Shouldery. To sú mail. OK. To sú už na hila. Ešte boha, je sa táto orientovať už. Shouldery, čo to je? To už je leather, OK. OK. Dobre, takže leather, shouldery máme, ďalej je chest, aspoň myslím, áno. Sorry. Chesta. To je leather chest. Leather chest. Mail chest, OK. Ďalej máme... Počkaj, predávajú tu... Aha, tu majú aj takéto... Mail? Toto je mail? Toto je mail? Toto je mail? Počkaj, dúfam, že nekúpujem chujaviny. Creed a tak, OK, je to fajn. Mail. Tak, poďte sem, baby. Tak. No, výborné. To som si to zalohoval, čo mi poslala minulý dopis. No. A čo mi ešte chýba? No tak ja si to hodím na seba teda. No a teraz budem musieť toto ešte potvrdzovať. Dobre. OK. Ja sa nekúkam na svoju postavu, že ak budem vyzerať, ja si len dávam veci. No, tak počkaj. No. Ty vole. Ako not bad, baby. Počkaj, počkať. Krista. Tu mám ultra, okej. Okay. Detaily mám, okej. Okay. Jak to behajú, boha, nebehajú tu, jak tu prispatí. Tak, pozrieme sa, čo nemám. Počkaj, toto popredávam. Tak, to popredávam. Nemáme prsten, trinket, bú. A tu asi nemajú zbranie, čo? Nemáme ešte back a ešte neck. Back a neck. Back neck. Nájdeme si back a neck. Neck asi neviem ničo. Tu. A ani back asi. Predpokladám. Roach. No jo. Dobré ráno, kamo. Hora. No hora. To je teda hora. A jedlo. Že jedlo. Také to nepre... Oh. Ne, na to som moc chudobný, sorry. Na to som moc chudobný. Ty vole, jak tam je, nie. Jadranka. No, tak si je bohatý, no. Ostatný. On tu není už dezerter, či mi vypršal, neviem, nevšimol som si. Lol. Huru. No, pozrieme sa na fight. Máme tu nejaký fight. Tak toto bude takový oddychový diel, že nebudeme nič také možné robiť. Len sa naekvipujeme alebo tak nejak, proste aby sme mali už nejaký equip a všetko možné. Tak skúsime si dať random battleground. Čo nás, do čo nás hodí? Ježiš, za toto. Ježiš. Oni majú už zase flagu, ty vole. Mindfree. Yeah, ty vole, toto vyzerá po piči. Dobre. Pozrieme, ale toto, aspoň myslím. Boha, aké frame dropy mám. 30 FPS, 25, OK. Nech to tam ostane teda, 25, 30, to mi stačí. Ale niekedy to ide na 40 ako teraz. Dobre. Poďme sa hore, 60 FPS. Nevadí, že na ten kom sa nový teším, ty vole. What? Kde sú všetci? Ježiš, ja idem za Alic. Rúžena. Game over. Nejaký. Ospektuje. Alebo spektuje on. Game over. Ježiš, to je heal. No tak to mi naser, kámo. Kámo. Neleš. Aha. Oni sú tu. Lol. Nevideli ste ma. Poncino. Ja sa bojím toho Palacha, ty kokos, tej Shakiri. Palacha, jen toho. Unpunished, či čo to má. Undisparted, no. Aspoň myslím, že to tak sa číta. Tam je game over. On má Frostmourne? No to má poser. Alebo tu mal niekto meno, že Frostmourne? Sa tam bývo, ha? Ja,
Ja sa proste nechcem zviditeľniť. Ale fuck that, idem YOLO úplne. A poďte vy suky. Aj keď žiadny damage do nich nedávam, okej. Okay. No čo ty? No čo? Kámo, jak dostávanie, aha, jaký damage celkom dobrý. Ježiš, on kastie exorcizma, ježiš. To je trapák. Dáme si heal potion. Jaj, on heal, aha. Tak to som nič nepovedal, sorry baby. No čo utekáš? Aha, palach ty koko. Čo? What? To jak mám dať? Nechcem sa resnúť. Tak, môžem už. Kamu what? Akože? Ježiš, nech zanesie tú flagu, nech to máme vy, nech to majú vyhrané skôr. Rúženo, odnes pičo jedna pocem. Čo? Ježiš, Warlock zasraný, Nightmore. Nightmore, ty vole, to je tiež Nightmore, bože. Aha, jak... Oh, kamo, ešte jeden, kebyže dostane hit. Wow. Tá 80-ka je inak ťažká ešte, ale keď musí získať equip. Nevadí, vydám túto časť a potom si pôjdem ešte nejak hrať. Fuck that. O kurva. Ja nie som vytrenovaný, aha. Pieže sa čudem, prečo tu mám túto dlaň. No nech to zanesú teda. LOL. What? Kuti drbe, čo je? Ja ne... Ono to je zabugované, alebo čo, keď oni majú vlajku, tuto to zase nepíše. Oni majú našu... Aha. What? No poď, ukážte sa. No poďme sa vytrenovať ešte. Nech sa skončí BGčko. Ešte 9 minút. 9! Jaj, nice, výborné. No, dobre, okej. Okay. Koľko mám ono? 8000? What? No tak, dobre, idem sa vytrenovať rýchlo. Kúpim Fufuri, Savagavara, Uali, Vome, please. Oha. Fú, s jedným le... Oh my god. Savage, War, Uali. Jaj, Uali. Ježi, Uali. Keď tam má to... Oh shit, jaký drop frame. Počkaj, je tu? O, je tu. Baby, poď sem. Tak. Aha, ja mám peta. Dostaneš, ti vravím. Lol. Aspoň si ťa môžem zabiť takto, okej. Okay. Ty si sa bugol. A môžem ťa... To si robíš, prdel. Ja že zdám niečo z neho padne, ty vole. No. Teraz... Neviem, kde to je. Ja aj tu, má, sorry. Nebývalo toto drevo túto, kde stojím nado mnou? Neviem. Som svetovaný. Zlo som sa netrenoval, tak sa poďme pozrieť, čo si... No, to som chcel. Wow, to mi minie zase veľa. Goldy. OMG. No dobre, takže sme vytrenovaní na full. O, máme ešte jeden talent. Ok, no. Mhm. Mhm. Survivalist. Scattershot, nech to tam drbnem. Ok, no, tak. Ja idem sa pozrieť, čo tu máme, takže... Aspect of a Dragonhawk. Ježiš, ak to... No, ďalej, až sa mi chce šťať zas, ty kokos, čo mám... Ach, nekomentujem to, dobre. No, ďalej, pozrieme sa sem, oh, konečne máme killshot, killshot ide takto sa, nie, killshot ide na osmičku. Okej, okay. Flare mám, to je dobre, mám, rapid fire mám, readiness mám, distracting shot to nepotrebujem teraz, dotku mám, steady shot mám.
Silencing shot mám, Scorpid. Až Sting, aha, to je toto. Scorpid Sting mám, tu je tu. A ešte čo to? Toto, tak. To nepotrebujem 5 dead úplne. No aj toto som chcel dať, prodám. Strange, to mi je tak kokos. No 5, čo ty, cikan. Čakaj, to tam mám, sorry. Ježiš, ja som tak... Načo to nekomentujem. Wow, dobre. To je zatiaľ všetko. OK. Čo proda... Čo... No tak ty predávaš len tú chvíľinu zás. OK. Wow. Počkaj, toto tu mám načo. Ja to mám pre peta, tak nič. To si dám teda sem. Kde to? Boha. Myš. Tak to nasem. Aha, dosť ešte leder, to si nechám tu. Tak. No. Asi to ukončím, pretože to nemá... nekomentujem to. Nemá to zmysel. Tak. No, ukončím to, pretože fakt nemám čo tu robiť a jen to BGčko skončilo. Videli ste menšiu ukážku BGčka, že ako sa ne BGčkuje. Možno ďalšia časť vyjde možno tak o týždeň vovka, možno neviem. Asi každý týždeň budem dávať jednu časť za týždeň vovko, pretože nejak ma to už nebere. To vovko je moc ohrané pre mňa, už som to hral asi 3 roky v kuse. Tak, keď ja sa tu niekde s vami rozluším, som videl, že sa dá nejaký bug spraviť, až mi droplí FPS. Čo to je porter, okej. A ešte niečo, že no, aha, tu nie. Tu je nejaký typek, takže nie. Tak. A ešte mi napíšte do komentárov, tí, ktorí sa vyznáte, jasné, že? Že akú profku, no. Enchanting, enchantment table, či čo to je, ak než Minecraft, a tu hovorím Krista. Jewel crafting a také chujeviny, proste mi napíšte vy profi, aký chcete, aby som mal. Lebo ja neviem, proste ja si neviem rozhodnúť engineering a tak. Proste mi napíšte, aký chcete vy, ja si taký dám a budeme craftiť a všetko možné, čo tam sa dá. Dobre, už mi Dobre, čo mám taký frame drop, že 20 FPS. What? Nevadí, no dobre, tak ja to ukončím, ok, je to fajn. Dobre, ak sa vám video páčilo, dajte like, comment, odber. Po prípade to zdieľajte a uvidíme sa niekde u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte, čaute. Fuck that.